Dnes si niečo povieme o remarketingu alebo retargetingu. Určite ste sa s tým výrazom už stretli a ak nie, tak už ste sa stretli s tým, že ste na internete vyhľadávali váš obľúbený produkt, napríklad topánky, kabelku, prípadne voňavku a zároveň opätovne ste sa vrátili na internet a ten produkt, ktorý ste si prezerali na e-shope, sa vám znova zobrazoval. Mohlo to byť iritujúce, ale z pohľadu marketingu je to veľmi účinné a efektívne. Čiže remarketing je vlastne cielené zobrazovanie inzerátu zákazníkovi, užívateľovi, ktorý už na našom webe alebo sociálnej sieti vykonal určitú akciu. Používa sa na sociálnej sieti Facebook, Instagram, TikTok zatiaľ ešte nie a používa sa v prostredí Google, kde je veľmi účinný. Takže ak sa chcete trošku dozvedieť viac, ako my, ako digitálna agentúra BP Company používame tento nástroj, tak nás kontaktujte kedykoľvek prostredníctvom formuláru na našej webovej stránke, ktorú nájdete momentálne v tomto videu. Takže čus bus priatelia.